Takmer každý z nás sa už dostal do situácie, kedy sme, tak povediac, neudržali vlastné emócie pod kontrolou. Mohli by sme hovoriť o strate sebakontroly. No a o tom, ako vlastne rozvíjať sebaovládanie, sebakontrolu a čo je pri sebaovládaní to najdôležitejšie, tak aj o tom bude dnešné video. Vítajte na videokanáli Martina Prodaja, vítajte na mieste, ktoré je venované profesnému a osobnému rastu, kde sa venujem témam od zarábania peňazí až po zvládnutie meditácie. A to je miesto, o ktorom pevne verím, že vás nejakým spôsobom posunie dopredu v tom vašom osobnom alebo profesnom raste. Tak ako som avizoval na začiatku tohto dnešného videa, dneska by som sa s vami chcel porozprávať o takých tých situáciách, kedy naozaj dochádza k strate sebakontroly. Čo to vlastne znamená a akým spôsobom sa tomu dá predísť a na čom je vlastne potrebné pracovať. Takže za normálnych okolností alebo v tej konvenčnej reči tá strata sebakontroly môže mať prejavy jednak také tie veľmi významne viditeľné. Človek kričí, búcha do stola, prípadne je agresívny. U tých menších detí je to napríklad také tie štandardné prejavy hračkárstve, ktoré vidíte, hádzanie sa o zem, hysterické záchvaty a niečo podobné, kde vlastne ten človek, či už je to teda dieťa alebo ten dospelý, stráca jednoducho pod kontrolou alebo stráca kontrolu nad svojimi emóciami. Emócie majú tú vlastnosť alebo tú schopnosť, že pokiaľ je ich veľmi veľa, tak nás skutočne vedia zaplaviť. Mohli by sme hovoriť o nejakej emočnej záplave. A tá spôsobuje, že to, čo nám umožňuje bežný sociálny spoločenský kontakt, nejaké racionálne, logické myslenie, schopnosť dodržiavať pravidlá, schopnosť sociálneho kontaktu, schopnosť odhadovať situačne, čo sa od nás požaduje, tak toto všetko je jednoducho pod záplavou tých emócií našej mysle alebo nášmu mozgu neprístupné. A to je to, čo mu hovoríme strata sebakontroly. Väčšinou je to situácia, ktorá nie je príjemná ani pre nás a samozrejme ani pre okolie. Otázka teda je, a samozrejme do hry vstupujú také veci, že niekto naozaj má tú psychickú sústavu, ten psychický aparát zadrátované tým spôsobom, že strata kontroly je pre neho akoby v úvodzovkách veľmi ľahká, veľmi rýchla a veľmi ľahko do toho spadne. A na druhú stranu práve napríklad tá rýchlosť vzruchov spôsobuje, že niekto je taký trošku pomalší, možno by sme povedali flegmatický, melancholickejší a tak ďalej. A teda tie vzruchy, tie podnety, ktoré k nemu prichádzajú a ktoré štartujú tie emócie v tom človeku, tak ich má viac pod kontrolou. No a toto je taký ten východzí negatívny stav, s ktorým je dobre pracovať. Inak sebakontrola, sebaovládanie je považované za jeden z kľúčových elementov dobrej emočnej inteligencie. A pokiaľ to máte, pokiaľ naozaj viete a môžete o sebe povedať, že máte svoje emócie pod kontrolou, tak môžete sami seba označiť ako aspoň z časti za emočne zrelého človeka, pretože prirodzene sebakontrola a sebaovládanie nie je jediným elementom alebo aspektom emočnej inteligencie. Otázka teda je, že pokiaľ si všímame u seba, hlavne u seba, pretože keby sme chceli pracovať so sebaovládaním, sebakontrolou niekoho iného, tak je to podstatne náročnejšie a nie vždy sa nám to musí podariť, pretože budeme narážať na rozličné motívy toho človeka, on nebude musieť chcieť napríklad pracovať na tom sebaovládaní a aj naša dobre mienená snaha môže výsť potom nadarmo. Najlepšie je teda pracovať na vlastnom sebaovládaní, na vlastnej sebakontrole. Čo nám k tomu môže pomôcť? Sú tu v podstate z môjho pohľadu také dve základné príčiny alebo elementy, ktoré naozaj pri sebaovládaní, pri sebakontrole sú veľmi nápomocné. Prvá záležitosť je takého telesného charakteru a je to dostať pod kontrolu alebo naučiť sa pracovať s vlastným dýchaním. Je vo všeobecnosti známe prepojenie medzi kvalitou alebo charakterom dýchania a emočným stavom. Keď sme kľudní, relaxovaní, odpočinutí,
tak aj naše dýchanie je pokojné, kľudné, relaxované, odpočinuté. Naopak, keď sa dostávame do stresu, sme pod tlakom, je toho na nás veľa, strácame veci pod kontrolou, tak aj naše dýchanie sa zrýchli, je plitkejšie, skrátka dobre, jednoducho nezodpovedá tomu harmonickému, vyváženému stavu, o ktorý nám ide. Takže prvá záležitosť, alebo prvý taký kotviací bod, nad ktorým je potrebné uvažovať, keď chcete rozvíjať svoje sebaovládanie, je naučiť sa pracovať s dýchom. Vždy je to o tom, že na začiatku každého takého meltdownu, takého rozpustenia sa alebo opustenia sa emočného, je nejaký podnet. Niečo k nám prichádza zvonka alebo znútra. Tento podnet potom štartuje nejaké prežívanie, nejaké pociťovanie, ktoré buď dostajeme pod kontrolu, ak cítime, že je to veľmi výrazné, veľmi silné, alebo nás to jednoducho zmetie tak ako prílivová vlna. V okamžiku, ako si začneme všímať, že tie vonkajšie alebo vnútorné podnety sú veľmi významné a chceme ich dostať pod kontrolu, tak je dobré urobiť krok späť, odkročiť od toho, ustúpiť od toho. A to môžete urobiť práve tým, že sa naučíte dýchať. Je to veľmi jednoduché. Stačí 1-2 nádychy a už toto môže spôsobiť, že získavate odstup od vlastného prežívania a nenecháte sa tou emočnou vlnou zmiesť. Je to veľmi triviálne, ale ako sa hovorí, také tie jednoduché a triviálne veci sú krásne, to je jedna vec, a sú predovšetkým funkčné. Tam naozaj nepotrebujete žiadnu veľkú raketovú vedu. Skutočne to kľúčové je naučiť sa, a to je dôležité, čo chcem ešte povedať, že to učenie by malo prebiehať nie práve v tých kritických alebo krízových situáciách, kedy cítite nejakú emočnú záplavu, ale práve vyskúšať si to na nejakých drobných situáciách, kedy dochádza k nejakej možno drobnej podráždenosti alebo rozmrzelosti. Skúste si to napríklad v situáciách, kedy idete niekam, či už k lekárovi alebo na poštu a teraz musíte stáť v rade. A pre väčšinu ľudí to nie je situácia taká, ktorá by vás úplne rozhodila alebo dala do kolien, ale je to nejaká rozmrzelosť, je to nepríjemné, možno sa niekam ponáhľate, máte toho veľa, veľmi vám to nevyhovuje a prežívate nejakú rozmrzelosť. Skúste v takýchto situáciách si vyskúšať tú schopnosť zakotviť sa alebo ukotviť sa na nádych a výdych. Jeden nádych, jeden výdych nemusí stačiť, môže, nemusí, skúste druhý, tretí a všímajte si, ako sa vlastne to vaše prežívanie mení. Je to taký veľmi jednoduchý spôsob, ako skutočne sa naučiť pracovať nielen teda so stresom, hnevom, podráždenosťou, ale v princípe s akýmkoľvek typom emócie, u ktorého zaznamenáme ten potenciál, že by nás to mohlo potopiť. Takže práca s dýchom, naučiť sa pracovať s dýchom v takých tých ale najprv relatívne pokojných, kľudných situáciách a potom to aplikujete práve na tie kritické, kedy naozaj ide o veľa. A druhým elementom, ktorý je kľúčovým pri sebaovládaní, je všímavosť, ktorú som už v podstate istým spôsobom spomenul aj v tom prvom prípade, keď pracujete s dýchom. Čo je vlastne všímavosť? Všímavosť je schopnosť mysle zaznamenať nejaké vonkajšie alebo vnútorné podnety, zachytiť ich v tom zornom poli. Ja dávam taký zobľúbo, už ten príklad je veľmi, veľmi starý. Predstavte si, že pečiete nedelný obed a odbehnete z kuchyne niekam do obývačky, pozeráte a zapozeráte sa do nejakého filmu a zrazu z ničoho nič vám mysel vytiahne, pripálil som kura a bežíte naspäť. Z toho množstva podnetov, ktoré okolo vás boli, ste si zrazu z ničoho nič, všimli, zachytili ste z toho celého zorného pola vnemov, ktoré k vám prichádzali, nejaký významnejší a na ten ste upriamili pozornosť. To je inak proces, ktorý sa odohráva extrémne rýchlo. Ja ho teraz naťahujem v čase, dávam mu takú časovú lupu, aby to bolo také ilustratívnejšie. Takže, no a tá všímavosť ako schopnosť zachytiť nejaký podnet, nejaký vnem, je veľmi dôležitá aj v rámci sebaovládania a sebakontroly. Pretože čo sa deje v takej tej mikrodynamike toho konfliktu alebo tej situácii,
kedy naozaj nastane ten meltdown, rozpustenie, kedy sa opustíme. Opäť, je tam nejaký podnet, ten podnet vedie k nejakému prežívaniu a to prežívanie sa štartuje, akoby sa síti, prilieva sa tam olej do ohňa, to môže byť vtedy, keď ten vonkajší alebo vnútorný podnet trvá. Mám na mysli, to môže byť ten vonkajší podnet, to môže byť nejaká hádka, niekto vás kritizuje, kričí na vás, áno, to môže byť nejaká situácia v práci, pracujete na nejakom projekte, nedarí sa vám, robíte to ďalej a to emočné prežívanie sa zhoršuje, zhoršuje. A všímavosť je práve ten okamžik, ten element, kedy si všimnete, že nastáva nejaká zmena, že je tam nejaký proces, kedy sa tá emócia vyvíja a môže sa dospieť alebo dopracovať do nejakého štádia, kedy skutočne preberie kontrolu nad tým vašim vlastným jednaním, či už to, čo robíte, alebo to, čo hovoríte. Zaujímavé je, že práve v tom okamžiku toho zaznamenania, toho uvedomenia si, tak taký ten dynamitový potenciál toho podnetu tej emócie sa stráca alebo sa do určitej miery oslabuje a to vám získava opäť nejaký odstup. To znamená, že nejdete alebo nenecháte sa strhnúť tým podnetom, tou situáciou, ale zaznamenáte ho a rozhodnete sa nereagovať. To je práve veľmi dôležité, že práve tá všímavosť vám vytvára priestor pre slobodné reagovanie. Respektíve, není to reagovanie, je to istý spôsob reakcie, uvážlivej reakcie. Není to automatická reakcia, že sa niečo stane a vo vás to spustí nejaký prvok jednania, niečo poviete, niečo urobíte a potom vás to mrzí. A práve všímavosť je takým tým elementom, ktorý to zachytáva. A teraz ako rozvíjať všímavosť v bežnom svete. Ono sú samozrejme, sú na to meditačné princípy, samotný Buddha prišiel s tréningom alebo s tzv. Vipassana meditáciou, ktorá rozvíja tú všímavosť, ale máme aj také tie konvenčnejšie spôsoby a jeden z takých veľmi dobrých spôsobov je, keďže sme neustále prilepení na telefónoch, sociálnych sieťach a tak ďalej, ja som si minule uvedomil, že práve schopnosť všímať si reakcie, ktoré zažívate v situáciách, kedy konzumujete nejaký obsah, či už je to na Facebooku, na YouTube, na Instagrame, to je kvázi nekonečný prúd rozličných podnetov. A niektoré podnety sú neutrálne, respektíve spôsobia alebo naštartujú nejaké neutrálne prežívanie, niektoré sú pozitívne, naštartujú niečo príjemné, je nám dobré, veselo, zasmejeme sa, zamyslíme sa a tak ďalej. A niektoré podnety majú práve ten potenciál, že nás nejakým spôsobom provokujú, že štartujú naše prežívanie, ktoré potom nereflektovane vedie k jednaniu. Častokrát to jednanie má formu nejakého emočného vyšplechtu pod nejakým facebookovým statusom alebo pod nejakým instagramovým obrázkom alebo pod nejakým youtubeovým videom. A to je presne tá situácia, kedy si všímavo zobrala dovolenku, vaša sebakontrola takisto si zobrala dovolenku, pretože ste nechali prejsť tú emóciu, umožnili ste jej prejaviť sa bez toho, aby ste jej takto klepli po prstoch a povedali si, že tam nemá čo robiť. A tomu hovoríme zdržanlivosť. Zdržanlivosť, schopnosť nadhľadu, odstupu je práve v tej dnešnej dobe sociálnych médií veľmi, veľmi, veľmi užitočná. Predstavte si čisto teoreticky len takú hypotetickú situáciu, že by 75% ľudí malo túto schopnosť zdržanlivosti, odstupu, schopnosti odchytávať tie popudy, ktoré ich vedú k tomu, aby niečo napísali, povedali, niečo natočili, ako by ten svet tých sociálnych médií vyzeral úžasne, ako by nám tam bolo dobre, okolo trolov, hejterov by sme prišli. Pretože trolling, hating, to je presne to, o čom hovorím. Je tu nejaký podnet, ale není tam nejaká kontrola, ktorá zabráni tej emócii, aby sa preklopila do nejakého destruktívneho jednania. Takže priatelia, pokiaľ uvažujete nad sebakontrolou, sebaovládaním, nad schopnosťou odstupu, nadhľadu, nad svojimi emóciami, nad podnetmi, ktoré k vám prichádzajú a nechcete byť ako špinavá handra v prievane, ktorou mávajú tie emócie, tak určite treba pracovať s nádychom a výdychom, naučiť sa pracovať s dýchom, naučiť sa pracovať so všímavosťou.
naučiť sa odchytávať tie podnety, respektíve tie podnety neodchytíte, ale odchytíte, viete odchytiť vnútorne tou všímavosťou to, čo ten podnet spôsobí, a práve vďaka všímavosti sa môžete rozhodnúť, že na základe tohto podnetu neurobíte nič. A to je nejak akoby veľmi, veľmi dobrá stratégia a minimálne čisto štatisticky, keby ste si povedali, že z 10 podnetov, ktoré vo mne štartujú nejaké nepríjemné prežívanie, tak aspoň v 50% neurobíte nič, tak výrazným spôsobom kontrolujete alebo rozvíjate svoje sebaovládanie. Tak čo, páčilo sa vám video? Ja dúfam, že áno, pokiaľ to tak je, nezabudnite sa prihlásiť k odberu, lajknite ho, odporúčte ho ostatným kamarátom. Pokiaľ vás zaujíma osobný profesný rozvoj, nezabudnite takisto navštíviť moju webovú stránku martinprodaj.sk. V tomto okamžiku je to všetko a vidíme sa opäť o týždeň.